Čaute tu Žvox a dnes budeme natáčať ako inštalovať kovačič z modpack pre Minecraft. Len teraz vám ukážem ako to inštalovať. Ak ste nepozreli môj starý video pred rokom, tak ani nemusíte, ani neviete prečo toto robím. Takže ideme na to. Najprv idete na link v opise. Idete na link v opise, ktorý znie www.kovačičminecraft.com. Prepáčte, že takto chybím, lebo keď rozprávam aj keď píšem, tak potom to mi nejde tak ľahko, takže potom kliknete download modpack. A potom kliknete tuto. A keď vám to načíta, ak máte notebook alebo Mac OS, tak kliknete na Mac. A ak máte Windows, tak kliknete tu. Ja mám teraz Windows, vidíte? Tak kliknem Windows. Aj keď sa vám pack downloaduje, povie vám teraz, ako sa to má robiť. Achievement get download. Vidíte, to je len 4 MB, lebo tam je len inštalácia, nič druhé. Počkajte. Potom sa ide tuto. Vidíte, takto sa vám ukáže kovačič z modpack. A welcome to Kovačič modpack installer, the fastest modpack in the world. Teraz dáte continue. Aj tu si môžete vybrať mody, ktoré chcete inštalovať, takže len poviem vám, čo nech neinštalujete. Takto. Kde je to? Počkajte. Nie. Takže potom keď si vyberiete, ktoré mody chcete inštalovať, len kliknete continue. Lenže ja to mám teraz inštalované, tak no, ukážem vám to. Takže ako čo vidíte, ja mám krekovaný Minecraft, lebo som si password zabudol pre môj účet, takže no. A potom pozrite, tu máte listu verzií. Ak máte takýto tiež krekovaný, tak vám toto má robiť. Idete takto dolu a nájdete release KMP2 verzia 2.1.2. Takže to vám je Kovačič modpack, len kliknete na play. Vidíte, ľahká inštalácia, len toto. Teraz keď to načíta, tak potom môžete hrať. Takže toto bolo všetko pre toto video. Dajte like, dajte odber a dovidenia.